Tak tlačili sme, dá sa povedať, tie pomerské hovorí o našej aktivite, ale tie šance proste musíme využiť a super bol trpezlivý, čakal na svoje šance, ktoré využil, takže z efektivity sme dostali školu a dneska sa nám to nepodarilo, ale za 2 dní máme ďalší ťažký zápas, takže musíme na to rýchlo zabudnúť a bohužiaľ takto sa hrá dneska špičkový hokej, budú čakať, budú trpezliví a budú sa snažiť premeniť každú šancu. Nevyužili ste aj 4 presilovky, asi to bol základ toho, že nakoniec tie góly chýbali. Tak v takomto zápase s takým superom, keď sa nevyužijú presilovky, tak sa hovorí, že asi ťažko vyhráme, to sa aj potvrdilo a samozrejme budeme na tom pracovať a mrzí nás to, nevyšlo to dneska, veľmi sme chceli, ale ideme ďalej, tie zápasy budú strašne rýchlo za sebou a není čas nejako smútiť, proste musíme sa pripraviť na ďalší zápas a budeme makať, budeme bojovať a verím, že ten výsledok sa dostaví. Chýbal Šatan? Jako? Šatan chýbal? Tak, čo je to za otázka? Samozrejme, že chýbal a verím, že ďalší zápas už bude Miro hrať a budeme silnejší.